No, nezhodli ste sa zase, to čo dodvihol Mirku, Mirka obo. Kto drží kasu? Kto drží kasu? Dnes tu táto otázka už bola. Už odvihla? Na čo? Už odvihla, už drží. Koľko? Zdaj sa! Trísknem! To Kristo, nezhodli ste sa vôbec. Vravím, že vy dvaja ste každý z iného cesta. Obidvaja, holo. Hej, obidva. Máme na Už sa hádajte, ešte sa nehádajte, ešte nedokročili ste ani slávu, počkajte. My len komunikujeme. Dobre, dám ťažšiu otázku. Kto je z vás nezodpovednejší? Však to ty tu nehráš, Ja si myslím, že nikto. Zatiaľ opäť nespolupracuje, takže nezhoda, môžete tu nepúčať, to už je naučaný na to. Pán a pani Vicenovci. Vicenovci či Vicenovci? Vicenovci. No aj tak nám to ona je Vice. No. Tento je krásny. Počkaj, to som ja. Aha. Čau. Pripravený? Musíme. Neviem, ty musíš povedať. Asi na trojku. Dobrý deň, prajem. Pán Boh, daj dobrý deň, ľudia dobrí. Daj, pekne. A či sme dobre do Damreliov prišli? Ale áno. Tu som chodil vypiť. Hej, dobre si pamätáš? Tak áno. No tak sa musíš... Našlo by sa volať čo? Našlo by sa. Tak až máte, dovolte, aby sme mohli váš prach v príbytku prekročiť a tak aj dákej dávočke pristúpiť. Čo ty na to povieš? A čo by nie? Môžeme? A keď nie, tu tam pôjdeme vyššie, nie? Uvidíme. Uvidíme. To je pravda. Na výber, aký výber bude? No tak určite. No, na toto čo povieš? Hej, veru, tuto by som aj ja bral. Ani biela mi nevadí. Ani v jednom blahoželaní takmer nikdy nechýba, že im povieme, že prajeme vám veľa šťastia. Kedy ste boli naozaj šťastní? Už starí Gréci rozlišovali medzi šťastím a medzi nejakým iba dobrým pôžitkom. Kadečo ma môže potešiť, môže mať z toho dobrý pocit. Ale šťastie to je niečo iné. Eudaimonia. Niečo, čo je trvalé a prekladá sa to z gréčtiny ako plnosť života.